Pekný piatkový podvečer želáme z Bratislavy. Slovan Bratislava versus Dukla Trenčín. No malú chvíľočku spoločne budeme sledovať zápas 9. kola typu z Extraligy. A teraz pozor na druhej strane. Telin 1-0 pre Trenčín. Z ničoho nič sa Joakim Telin dostal do brejku. Unikol jednému z obráncov Slovana, je z toho otvárací gól tohto stretnutia z prvej strely. Trenčín vyhráva 1-0. Áno, chceli sme povedať, že naozaj Slovan hrá aktívne, ale Trenčín veľmi dobre bráni svoj predbrankový priestor. Tu vidíme Telina ako pravák. Získal rýchlo v strednom pásme. Michala Sersena obišiel, hodil si to na dlhú hokejku. Tak Vary Takáčom dobre zapracovala a získal pre svoje mužstvo. Majer. Strela dorážča, Akáč vyrovnávaná, 1-1. Tak aj toto striedanie dokumentovalo tú zvýšenú aktivitu Slovana Bratislava. Dobrá práca od Takáča najskôr pri snahe získať, to sa mu podarilo a pozrel sa, videl úplne voľného na modrej čiare Patrika Majera, ten nahodil puk na tohto muža, ako na Lakúmeho. Aká bude odpoveď? V svojej prapodstate jednoho aj druhého mužstva Slovan bude chcieť zvyšovať aktivitu. Haščák. Pominik v dobrej streleckej pozícii, 2-1. Veľmi pekne to teraz rozohral prvý útok Slovana Bratislava. Viac menej to bola situácia 3-2. A na konci akcie Daniel Pominik. Slovan veľmi rýchlo otáča v priebehu. Prenechal akurát tak Čachový break 2-1. Čacho spoločne s Petrášom. Výborne to teraz vyriešil McKenzie. Tak je tu break na druhej strane, Fominich. Zatiaľ vedie puk sám, prihrávka Haščákovi vzniklo teraz. Malak. A napokon toho prerušenie je, ale gól neplatí. Bezák bol v predbrankovom priestore a na malú chvíľočku sa išiel zaradovať, ale rozhodcovia okamžite ukázali, že ten gól platiť nebude. Hoci sa to ešte možno pôjde preveriť, uvidíme. Možnosť vidieť, Juraj Valach spravil ideálne, nahodil puk. Tam to vyzeralo, ako by to tečoval trenčiansky hráč. Robia to, čo môžu. Slovan potrebuje dať ďalší gól, pokiaľ ten zápas chce nabrať trošku iné obrátky. A videli sme teraz ten finálny verdikt. Gól nebol uznaný. Dominik. Za sebou nemal nikoho zo spoluhráčov, ale Zigo teraz dobre zapracoval Haščák. Ešte to chcel vyšperkovať prihrávku pre Fomericha do prázdnej bránky. Ho si vyberie, je to Fominich a dáva gól. Ničoho nič, Slovan strieľa, tretí gól. Haščák posunul puk na Fominicha. Ten si povedal, neviem veľmi, čo mám spraviť, tak vystrelil a pomedzi nohy Lakúmemu strieľa tretí gól. Slovan vyhráva a už to tak vyzerá, že smeruje za víťazstvo. Stále ešte 2 minúty a 30 sekúnd do konca tretie tretiny. Je to dostatočný čas na to, aby Trenčín nielen ohrozil, ale možno aj strelil jeden a pokojne aj ten druhý gól. Turini sa o to snažil a teraz ešte dohráva súboj, ale ten napokon je odmenený. A pozrite sa, McKenzie si našiel 20-ročného Turiniho a chce si to s ním vydebatovať. Okamžite tam prišiel v pozícii ešte ochrancu pre kanadského mladíka Denis Hudec, ale v nálade ešte naďalej sa hráči sú teraz sebe zakliesnení a nejaké tie ošťuchovačky tam pokračujú. McKenzie veľmi dôrazne ešte teraz slovne Turini mu hovoril, že tak na toto si nezvykaj. Toto ani v Kanáde nemajú samozrejme radi a jeden aj druhý hráč to veľmi dobre vie. Áno, ale toto je práve ten štýl hokeja, ktorý nám teraz ukázal mladý trenčiansky hráč a samozrejme posledné sekundy a už to tak vyzerá, že Slovan to zvládne. Otázka je, aké bude skóre. 4-1. Pekkararo. Liam Pekkararo a končí a tento zápas 20 sekúnd pred koncom stretnutia. Už je to definitívne. Strieľa štvrtý gól. Slovan vyhrá tento zápas 4-1. Ale bolo sympatické na hre Trenčína, naozaj dve tretiny držali vyrovnanú hru.